Ahojte, vítam vás opäť pri ďalšom videu a dnes si ukážeme takéhoto pomocníka. Je to vedro na čistenie kotúčov alebo padov. Samozrejme, tento produkt je už na trhu viacej rokov. Ja som si ho zadovážil až teraz, čo popravde ľutujem, že som si ho zadovážil až teraz, že som ho nekúpil ešte skorej. Každopádne už je tu, mám ho vyskúšané, testoval som ho niekoľko týždňov, tak vám môžem povedať nejaké moje pocity z toho celého, ako to všetko vlastne funguje. Čiže o čo sa tu vlastne jedná, hej? Čiže je to vlastne takéto vedro, ktoré sa skladá z troch častí. Jedna, druhá a táto tretia, toto je klasické vedro, už vnútri sa nenachádza nič. A toto je vlastne zberná nádoba na odpad z kotúčov a toto je vlastne časť, kde tie kotúčiky vlastne umývate. Tu je takéto predloženie, ktoré prechádza tým stredom. Tam je taká dierka, sa to prechádza, sa zložíte, sú tam také zárezy, ktoré vám padnú, vložíte a fungujete. To je celé, nič viac, nič menej. Postup je taký, že do vedra, do tejto spodnej časti si namiešate roztok. Samozrejme, je možné kúpiť aj takéto roztoky, taký prášok je to vlastne, ktorý si rozmiešate v danom pomere do tohto vedierka a tým, že budete vlastne túto vrchnú časť stláčať, tak to vyberiem, ma to nepoleje, tým, že to budete vlastne takto stláčať, tak odtiaľ to zo stredu vám bude vlastne prisávať tú tekutinu do kotúča čistiacu, tým pádom kotúč sa namočí, nasiakne sa tou čistiacou tekutinou a budete vlastne s rotačkou, pardon, s rotačkou aj nie, s excentrickou leštičkou pomaličky chodí po tých krajoch, po tom takom rebrovaní a bude vám ten kotúčik pekne čistiť a bude vám odtiaľ dostávať tú pastu von. Potom ďalší krok, ktorý nasleduje, je trošičku podvihnúť ten kotúčik, hej, pustiť veľké otáčky, nie maximálne, ale zvýšiť na nejaké 2-3 stupne, aby sa kvázi odtiaľ dostala odstredivou silou tá voda do týchto strán, tá sa bude pekne zbierať po týchto okrajoch, ako môžete vidieť, tam už mám špinavé, sa tu bude zbierať a bude to vtekať dole do tejto zbernej nádoby. Pozor na to, keď ju budete chcieť vyprázdniť, tú nádobu, hej, treba zdvihnúť vlastne obidve tieto modré časti spoločne, hej, netreba to oddeliť, lebo ak náhle to oddelíte, tak tá špinavá voda, ktorá je tu, vám pretečie do toho saponátu, teda do toho prípravku, ktorý je určený na čistenie padov. A tým pádom vám znehodnotí vám potom tú čistiacu vodu a môžete to celé vyliať a znova si to nariediť. Takže, čo sa týka mňa a mojich skúseností, samozrejme ukážeme si to aj v praxi, ako to vyzerá, ako to čistí tie pady. Ako som na začiatku spomínal, že za mňa je to perfektný pomocník, tie kotúče sú fakt veľmi rýchlo vyčistené, sú suché. Samozrejme, systém čistenia tých kotúčov je široký. Niekto ich perie ručne v rukách, hej, niekto ich dáva do práčky, niekto ich dáva dokonca do práčky, do sušičky, niekto ich napríklad len kefuje. Samozrejme, tých spôsobov je strašne veľa. Ja som napríklad do práčky nedával skrz to, že som sa bál, že by sa poškodilo nejak možno to lepidlo, ktoré sa nachádza, ktoré spája vlastne suchý zips a penu. Takže z toho dôvodu som do práčky moc tie kotúče nedával. Popravde, čiže som si ich prál ručne a poviem vám, že za týždeň sa toho nazbiera hodne veľa a potom, keď to má človek na konci toho týždňa umývať, tak je toho dosť. Hej? Čiže samozrejme, keby sa to umývalo po každom jednom dni a tak ďalej, tak by to bolo možno o niečo jednoduchšie, ale vieme, že tie roboty je niekedy viac než dosť, čiže si to hádžem na jednu kopu no a potom ich vlastne čistím, kdežto tu po leštení, keď viem, že ten kotúč už nebudem používať, tak ho nechám na mašine, vlastne umiem ho v tomto vedre, dám ho na suchý zips a je vybavené, je to vyriešené, ten kotúč je fakt veľmi dobre vyčistený, neostávajú tam žiadne zbytky pasty, je veľmi dobre aj vysušený v úvodzovkách, pretože to odstredivou silou dostanete odtiaľ takmer všetku vodu preč, ostane tam nejaká zbytková vlhkosť, ktorá sa veľmi ľahko odparí, čiže tie kotúče dá sa povedať v úvodzovkách, keď máte nejakú teplú garáž alebo poprípadne nejakých letných dňoch, keď je v tej garáži nejako teplejšie, hej, na večer si ich vyčistíte, na druhý deň už si môžete znova pracovať, pretože už budú
budú v odzvukách vysúšené, možno nejakú vlhkosť budú mať, čo zase nie je na škodu, keď tie kotúče majú v sebe nejakú vlhkosť, aspoň potom tie pasty a tak ďalej, to nejako nepráši, čiže aj toto je nejaký taký benefit. Čiže, čo týka tohto vedra, a fakt, veľmi dobrý pomocník, ja som si veľmi spokojný a neľutujem ani 1 euro, ktoré som za to dal. Samozrejme, tie vedrá nie sú úplne najlacnejšie, hej, ale keď sa človek zobere na konci toho celého, tak ho to vidia aj tak lepšie, pretože míňa tam čas, prať to nejako ručne, sušiť to a tak ďalej, také dosť pracné. Samozrejme, keď si to hodíte do pračky, tak je to vlastne vybavená vec, ale ja som to nejako neriešil v tej pračke, mne sa to nejako nezdalo, ja som si to čistil ručne. Čiže pre mňa je to veľký skok, keďže také ručné umývania, začínam používať toto vedro a je fakt veľmi, veľmi dobré. Čiže ja vám ukážem teda, ako to vlastne z vrchu vyzerá, ako to je celé poskladané. A ja si tu zašpiním nejaký pad, pretože mám všetky teraz momentálne čisté, nemám tu nič špinavé, takže si jeden pad zašpiním tou pastou, niečo odlečím, aby sa tá pasta vlastne dostala úplne do tých pórov, hej, a ukážeme si, ako to vedro vlastne funguje. Tak, poďme na to. OK, čiže hej, spodná časť, sa to snažím takto nejako oddialiť, spodná časť, a toto je vrchná časť, ktorá je spojená z tých dvoch častí, čiže takto si to pekne založíte, myslím, že to je tam a odtiaľ to vlastne vychádza vlastne ten saponátor, sa nachádza v tejto spodnej časti a v tejto časti vám to ten kotúč pekne namočí, potom to rebrovanie budete pekne s leštičkou chodiť dookola, potom ho zdvihnete, ako môžete vidieť, tu sa zachytí zvyšok, ktorý sa nachádza v tých padoch. Áno, to takto pekne tuto po týchto krajoch pretečie do tejto nádoby, hej. Čiže perem kotúč špinavý a ideme si to ukázať. Čiže kotúčik vyzerá asi nejako takto. Špinavý je dosť. Čiže postup. Takto ďalej, keď ste videli. Myslím, že to bude vidieť. Čiže kotúč, môžete vidieť, už je nasiaknutý. Čiže postláčať nejaké 3-4 krát stačí. Úplne otáčky stačia úplne minimálne a začínate krúžiť týmto spôsobom. Potom nemusíte samozrejme mašinu vypnúť, stačí iba prejsť na vyššie otáčky. Ja to mám teraz momentálne na jednotke, dám to zhruba na nejakú 3-4 a odstredím teraz ten kotúč. Tak. A kotúč vyzerá po vyčistení takto. Za mňa super vec, ktorá mne osobne uľahčila veľmi život, čo sa týka čistenia týchto padov. Takže záver, aby som to všetko pekne takto zhrnul, je taký z mojej strany, že určite sa toto vedro oplatí. Jednoznačne tým, ktorí majú tých kotúčov viac, ktorí používajú tie kotúče, dá sa povedať denne, majú ich veľa a majú zhruba nejaký takýto problém s tým čistením tých kotúčov. Je to fakt veľmi dobrý pomocník. Ja som sa na to veľmi rýchlo zvykol. A fakt tie kotúče čistím vždy potom, ako náhle viem, že už kotúč nebudem používať. Hneď si ho vlastne prebehnem v tom vedre. Je to otázka 2 minút. Dá sa povedať, možno som aj veľa povedal. A ten kotúč je hneď čistý. Ja osobne mám nalepený taký suchý zips, kde si ten vlastne kotúč pripnem na stenu a počkám, kým sa vysuší. Čiže z mojej strany fakt naozaj super vec. Môžem odporúčiť. Samozrejme, ako som spomínal, tie typy čistenia tých kotúčov sú rôzne, niektorí peria, ako som ho spomínal, niektorí dokonca vapkuje, tak ďalej. Samozrejme, nech každý robí tak, ako uzná za vhodné, ale ja toto vedro len môžem odporúčiť. Priatelia, ďakujem vám za pozornosť a vidíme sa opäť pri ďalšom videu. Ahojte.